Kurs zázrakov, lekcia 166. Boli mi zverené Božie dary. Boh nám dal všetko a nič nám neodopiera. Jeho dôvera v nás je úplná, avšak myseľ uverila, že je oddelená od svojho zdroja a preto sa vníma ako chudobná, osamelá a zbavená toho, čo potrebuje. Človek pripomína pútnika, ktorý sa unavený túla svetom, nevediac, že so sebou nesie obrovský poklad. Hľadá šťastie vonku, zatiaľ čo to, po čom túži, je už v ňom. Najväčšou ilúziou je presvedčenie, že sme tým malým vystrašeným ja, ktoré musí bojovať o bezpečie, lásku a hodnotu. Kristus nám pripomína, že nie sme tým, za koho sa považujeme. Pripomína nám dary, ktoré už vlastníme. Tieto dary nie sú určené výlučne pre nás. Dostávame ich preto, aby sme sa s nimi delili. Čím viac sa delíme o pokoj, láskavosť, nádej a lásku, tým viac objavujeme, že nám skutočne patria. Nie si chudobný, si bohatý na Božie dary. Nie si osamelý, vždy ťa sprevádza jeho prítomnosť. Nemusíš si zaslúžiť lásku, pokoj a šťastie. Už ti boli dané. To, čo hľadáš, nie je niekde ďaleko. Je už v tebe. Prijímaním svojich darov sa učíš odovzdávať ich iným. Niekoľkokrát počas dňa sa zastav a povedz si: boli mi zverené Božie dary. Aký dar dnes vo svojom živote nevidím? Kde sa správam ako žobrak, hoci sedím na truhlici plnej pokladov? Akým darom sa dnes môžem podeliť s iným človekom? Bolo mi dané všetko. Nemusím nič získavať. Môžem len prijať to, čo je už moje. Prestať hľadať to, čo nám už bolo dané.